Čaute, vítam vás u môjho prvého videa a dneska si zahráme na serveru Survival Games a minihru Hunger Games. A je tu so mnou aj... Ahojte, ja som Marek, ahoj. No, je tu môj kamoš, no aj bratranec vlastne. A spolu si zahráme Hunger Games, tak poďme na to. Pripojíme sa do nejakej arény alebo do nejakého lobby, alebo neviem, jak sa tomu hovorí teraz. Po do štvorky, za chvíľku aj začína. Tak, ty si daj rýchlo ninja, ja si dám rýchlo ninju, ty si daj rýchlo to, vieš, máš? No mám. Poď rýchlo, otoč sa. Poď rýchlo. Hen tam na tú, no polož to do vody niekde, ten spawner. Ten spawner je na to dobrý, že proste on sa môže cez to teleportovať, ale on tu je taký bug, že keď on mi ten spawner hodí, tak ja ho položím a bude to fungovať ako normálny spawner, takže máme nekonečný zdroj jedla. Oni to majú asi takto vymyslené, že keď ťa zabije a ten druhý hráč to získa, keď to položí, aby sa nemohol teleportnúť. No, zase. Tak toto majú vymyslené. To zvieratá zabijem. No, zvieratá zabíja, zatiaľ naťažím, vykraftím kamenné meče. Vždycky vám radím, vždycky si na začiatku vykraftíte kamenné meče, nekraftíte si drevené. Máte dosť veľa času, máte čas na naťaženie a tak, naťaženie dreva, na nájdenie miesta. Nikdy si nevykraftujte drevený meč, lebo koľkokrát proste s tým nedáte kill, lebo všetci budú mať kamenné alebo také niečo. Ja si takto vykraftím si hneď krompáč, tam vidím kravu, tak ho zabiť. Zabíjaj hlavne tie kravy, aby sme mali kožu, a tom by sme si mohli vykraftiť brnko. Máme už kameň, ten využijem. Jeden sa livol a druhý sa tiež livol. Asi nech si to pripojili. Za 30 sekúnd sa môžeme zabíjať, mám čas. Takto si naťažím pár kameňa. Že sa livujú, to čo sú za lamy? Tak, idem, hop a... Tak tomu vykraftíme 2 krompáče a 2 meče. Kde si rýchlo? Tuto, zabijam. Kde? Technik. Na. Sa môžeme zabíjať. Rýchlo. Za tebou. Pozabíjať, no, zatiaľ. Alebo poď sem, poď za mnou. Bežím. Kašlíme na to, koľko máš židla? 12. Mesa? Tu nám stačí celkom dosť. Akože možno cez to nájdeme ešte aj sliepky, takže tým lepšie. Alebo nejaké zvieratá. Pohni. Čo som hovoril? Prasatá a kravy. Poď rýchlo. Tie kravy a hneď tu máme dobrú jaskyňu. A hodne krav. Výborne. To je super, máme mäso, aj kožu. Obidve sa dá využiť. Ty koži mám 6, koľko ich máš? Ja 4, potom si môžeme vykraftiť, ja to ešte pozriebam tie kravy. Chod zatiaľ do tej jaskyne, čo tam je. A poďme mám celkom dosť mesa, mám 6 kože, ešte to jednu kravu zabijem. Máš drevo? No, mám 17 dreva. Ja jedno surové meso zjem, aby som mohol šprintovať za tebou rýchlo. Je tu železo, aj uhlie, aj creeper. No, ten creeper by tam byť nemusel. Počkaj, do jakej jaskyne si išiel? Lebo tie strašne veľa jaskyň. Ma vidíš, nie? Ja, hej. Som ťa nevidel. Ahoj kamarát, ahoj. Si hlboko? Nie. Počkaj, idem von. Ja už nemôžem bežať. Ani ja. Ja už si vidím, oka. Poď. Už som to železo vyťažil. Oka. Je to hlboká jaskyňa? Dobrá. To uhlie vyťaž. Oni sa tu zabíjajú proste, ja proste nenávidím, keď sa zabíjame na začiatku. Lebo keď zomrieme a je to zombík. Kde? Za Iron mečom. Bacha na ňo. Ok.
ukázať. Vypadol ti? Nie. No, škoda. A nič moc tu není. A zatiaľ aspoň to. Ja Máme na 5. Máme na meče, to nám úplne stačí. A jeden tu zase zomrel Explosion. Creeper. Druhý zomrel Creeperom. A jeden sa lívou. A už sme iba 4 a my dvaja sme tým, akože fakt. Minule sme hrali, proste boli sme traja, jeden nás úplne vyndal. Nemusíš robiť 5, mám. Aha, neskoro povedané. Nevadí, tak jedna bude na železo, jedno na meso. Tak ja som dal meso. Nie, ja tam mám meso. Mám 6 kôži, čo vykraftíme? Ja mám 8. Hm. Počkej, máme spolu 14. Daj, hoď, ja vykraftím niečo. Čo splň nerob. Ja viem. Jo, ďakujem. Máme ďaťušky. Prepáčte, že som Steve, ale nefunguje mi skin. Neviem prečo, ale vôbec na tomto serveri. Na ostatnom funguje. A hrám na 1.8. Máme stejky, to sa hodí. Potom máme ozvy aj ten teleporter, potom to môžeme využiť. Teleportneme sa, alebo dáme? Nie, portneme sa. Vykraftím to meče. Meče? Nemám drevo, daj mi drevo. Meso. Ďakujem. Ja ešte trošku pošetrím, mamu poskačem, nech to neplýtvam. Alebo, kašlem na to. Mám zlaté jaskyňa, nie, tu hneď do teba. O, díky, Iron Match sa hodí. Mám 4 želza. Navyše, urob jedny bodky. A kto ich dostane? Ja. Prečo ty? Tak daj. Ja natáčam. Á, tu máš. Tak si zabere. Počkaj ticho. Ja som tu počul, ako keby niekto kopol línu. Akože sme traje, takže... O, tu už iba traja, tak poď rýchlo. Poď rýchlo staďal. Mohli by sme... počkáme si asi na Fist a dúfam, že nás nezabije ten jeden. Vydvoch. Lebo my nie sme nejakí super bojovníci. Ale veď kebyže dačo, tak sme dvaja, takže... Tuto nič nie? Vôbec kompas nefunguje? Prečo ti nefunguje? Neviem, píše mi to kompas, pointing at sov. No, Sov, to je ten hráč. Aha. A je to ešte Bobko, asi sa neodpojil. Nejaký hráč. Pokiaľ ja to vykopem. A to tak asi ne. Necháme to chvíľku dopiec. Ja idem zatiaľ kopať, hej. Kam ideme? Ja idem kopať. Dobre. Chceš meso? Ja mám 9, ostatné si nechaj. Počujem tam skelika. Alebo ja tu počujem skelika a je blízko asi jaskyňa. Ty ma vidíš ako Steva či Alexa? Alexa. To je blbé. Nenávidím Alexa. Počujem tu skelika. Sa bojím, že za chvíľku prepadnem do jaskyne. Tak kop pred seba. Ať kope, dávam si bacha. Sa normálne, že ma ten hráč normálne prepadne. A ja. Také nervy proste.
to zhaslo úplne. Čo? Počuť skelika zombika a blížim sa. Sú celkom blízko. Dúfam, že to nebude moc nahlas. Našiel som lavu, takže aj jaskyňu. Mám ísť za tebou? Áno, poď. Jaskyňa. Zombík. A počujem aj Endermana. Kde si kopal? Dole. Aj skelika to počujem. Ďalší zombík. Traja zombíci dole. A jeden Enderman. A Iron. Poď sem dolu. Zombík. Niečo ma strelilo dozadu. Skoro som padol do hlavy. Hajzel. Zombíkov tu nejako veľa. Teba Čože? zabil Enderman. Akože fakt. Jau. Ten sov niekam kope. Ako? On ťa hľadá. Hej? Hej. Tam je bička. Ty si mal opäť za všetko, čo? Prosím? Kde si zomrel? Chod tam, kde je tá lava. Vidíš, preto som mal tie bodky ja. Tuto. Kde je tá lava, presne. Kam A kopeš? kde je to lava? Chod dole, otoč sa. Rovno. Ako je tá kytka? No tam dole. A tam. Zombík. Nenávidím skeletolov. Bože, nenávidím, keď hučí Enderman. Čo robí on? Čo robí? Neviem, on ťa asi hľadá. On nič nemá, on má len drevený meč a drevenú sekerku, alebo? On nemá nič na sebe. Aha. Normálne podľa mňa ty si vyhral. No, pokiaľ nevytiahne nejaký diamond match. Ale prosím ťa. Sky by to zobral. Strašne ako mobil sa mi tu zdá, že je veľa. Buď to je Tam to, že je veľká jaskyňa, alebo... Tak to si to tam osvetlí, no. A ja tu mám night vision, vieš. No ja sa ti to tam bude stále spawnovať, takže... Mám normálne 0 kilov. Aj ty? Aký má on kit? On má kit Ghosta. Čo robí Ghost? Ani nemám. Počkaj, Ghost. Čo robí Ghost? Neviem, netučím. Ja som tam nechal Iron, ale teraz kašľam na ňo. Mám 20 Ironu, to mi úplne stačí, už môžem mať polbrnko. On ťa asi vážne hľadá. Tak nech hľadá. Ja nemám uhlie, ja nemám... Uhlie. Tak, ten mi stačí. Tak, ten iron kopa nebudem, na čo mi bude. V tom povedzke bude pri mne, hej. On je niekde nejako ďaleko, v nejakých bažinách. No tak ale my sme sa spawnuli pri bažinách, ale... On je blízko spawnu asi. Aha, on ide za tebou. Hej? Aha. Už toto spoznám, ako sme išli. No, on už ide. Čo to má? On má kamenný meč.
pohoda, ja mám skoro iron, ja budem mať full iron. No, ak to stihneš. No už mám chestplate. To mi by malo stačiť na jeho zabitie. Pozri sa niekde pookolo seba, či ho nevidíš náhodou. Jeho cedulku. Ty by si mal hovoriť, že kde je. Lebo on je na tom poli, ako sme išli do tých jaskyň, vieš. Tak kým by sa dostal z tejto jaskyne, no. No, no už mám full iron. A fist za 5 minút. A ja som vyhral. Hej? Jej, zabil, čo ho to zabilo? Spider ho zabil. Ani som nesledoval. Iron, takže moje prvé video som vyhral, ja, môj kamarát skapal ako... zlato! Skapal Endermanom, no čo už. Tak a toto by bolo pro dnešné video všetko a ja sa s vami lúčim a čau.